Na Ukrajinu išlo 177 miliárd. Ďalších 90 miliárd sme schválili, to znamená, že sme už niekde na úrovni 270 miliárd. K tomu ďalšia stovka z rozpočtu. Máme 380 miliárd eur, ktoré sa dali na Ukrajinu bez akohokoľvek výsledku. Áno, sú dni, dámy a páni, kedy 80% svojej energie venujem na riešenie konfliktov a nie na riešenie víziev, ktoré táto krajina má. Ale keďže, ako som už povedal, vstupujeme do úplne novej kvality. Kvality prežitia Slovenska. Kvality prežitia Európskej únie. Či vôbec Európska únia bude schopná sa zmeniť na svetového hráča, alebo to bude taký pucipajtáš, ktorý sa len tak bude pozerať na všetko a na nič nebude mať absolútne žiadny vplyv. Ja som za Európsku úniu ako úniu, ktorá bude zohrávať úlohu svetovej veľmoci. Únia, ktorá má niekoľko 100 miliónov obyvateľov, obrovskú ekonomickú sílu. Únia, ktorá bude ovplyvňovať medzinárodné procesy. A nie iba sa nemo pozerať na to, čo sa momentálne vo svete deje. Súčasťou takejto únie určite chceme byť. A nemôže byť, veľmi správne povedal pán predseda Národnej rady, prioritou pre úniu Ukrajina. Prioritou pre úniu musí byť únia. Musí byť konkurencieschopnosť.